Ružomberok medzizastávka na našom Maduár and hostia Videotour 2015. Prespali sme tu po včerajšom koncerte v Sabinove a boli sme vo fantastickom prostredí Fatra Park Apartment House 2, či Apartment House, tuším, tak sa to volalo. Pozdravujeme Ondrisovcov, bolo výborne. Tuto mladá pani Ivanka Poláčková sa aj prešla ráno, že takúto, to bolo pekné. Zvábila všetky medvede. Však bola dobrá prechádzka tam, kde si spala. Tak to je super. A ja som sa prechádzala, ale v nočnej košeli ešte. V nočnej košeli? Tam. No, tak to je super. Po apartmáne. Dobre bolo. Áno. Takto zblízka až? Až tak zblízka, lebo musím sa uhnúť, lebo som na ceste. Takže dobre, podarené to je. Taká príjemná zostavička, veľmi príjemné koncertíky. Pekne to vyzerá, dobre to znie. Spomíname na staré dobré časy. No a tak teraz trošku z prírody, Ružombersko. Trošku zaujal vetrik, to nie ako na Floryde. Takže pozdravujeme všetkých a dnes večer sa tešíme do Bratislavy, do Majestic klubu. Sme na to hrozne zvedaví. Bratislava, tešíme sa na vás.